Čau ľudia, tady je Kejzická, vítam u nového videa a dneska si zahráme Blue Lock. Piesne tak? Blue Lock. Asi si zahráme 2 zápasy, ak vám to nebude vadiť. A mám nejaký hotový quest. Samozrejme, že máme flow. Tuto by sme mali mať nejaký quest. Aha, tak to sú nové questy. Tak ukáž flow. No, tak si ideme spimnúť. A to ice. To ne, to je také... Mohol by som to stať lepšie o Monstej. To by je style. Neviem. Takže budem... A som červený tým. Je to 7 tým. A vidím, že asi nehrajú. Aha, tak hrajú, ale... No... Najprv si sebe exem dobehol. Kámo, kto ma objal? Tu len tak niekto objal? To je čudné. Aha, tak on má úplne dibling dobím. Ne. To je náš. Nech píhia. Som tu. Čikoletá, neviem, čo mám robiť. Ne, oni majú. Idem. Čo? Kámo, typek má nejak... To čo bolo? No, samozrejme, že sme vyhrali, takže dostaneme pár coinov. Ak chcete byť môj fan, tak ja som Keks. Jo, Keks. A ideme ďalej, no. Určite dneska vydúže. Budem sa snažiť aj zajtra vydať video. Lebo viete, jak to chodí škola, volá, veľa vecí, potrebujem si dojabať a tak, domáce úlohy, ale zajtra je sobota, takže by som to mohol stihnúť asi. No a začína nám zápas, ja som bielý. Viete, nám určite budú silní. A samozrejme to budú tí typci, čo nebudú pihľavať, takže jo. Nice. Takže pihľaváme. Nevadí, keby pihľaval, tak by asi, hej. Jo, vyhral by sme. Keby aspoň tuto niekto pihľaval. Ako im napríklad. Bož, ak si pihľaj. Keby som stihol dať ten slide, ale to som nestihol. Tuto máte animáciu, že jeho útky. No, asi to bolo troška zlý nápad. Takže to úplne ja som kopol. A myslí si teraz o sebe a gól. Takže to robíme inač. Urobíme to úplne, že inač. To ja mám goalkeeper. Pardon, že som bol v Viane, ale on mi dal takú tobiu šupku, že... Ešte 4 minúty. Musíme aspoň to vyhrať. Mám, že speed jest. A gól! Áno! Konečne, 1 gól aspoň! Gól! Ale ty je na, takže sa musím
No, dnes nemôžem byť strašný. Ne. Kamo, pas tu nikto není doslova. On tu už je doslova nikto není. Takže ja tu hýam sám? Aha. Yes. Dobre, a ideme. A poď, pas. A nech ide. Toto musíme dať. Lebo tak jasne pasol som mu, že by to mal dať. Samozrejme, že on to dá, nedá sa. Ne. Takže môžem sa tam kúknúť. Ale dobre ja. Dobre ja. Ne. Ja som. No, monster. Musíme sa viac snažiť. Kamo, ne. Kamo, Awakening a ideme. Čo? Čo mám? Blast. Čo? Čo to je? Blast. Blast. Čo to bolo blast? A tak jasne som upíhal. Nič môžeme hovoriť. Bo. Co sa povieme objavím. Go. Blast. Čo to je vlastne? No. Ideme. Sme v bráne a oni majú asi loptu. Ja to tak. Ale ja budem čuk. Kolano! 4-2, to je dobré. Dobre. Toto bude zlé. Ne, kamo. Tak si mi aspoň napíšem, že. Sorry. Kámo. No. Idem sa tam kúknuť. Alebo chyba. Musíme byť tam. Kde to nebudú očakávať. Dám toto. Haha. Máme 5-2. Ale ja sa snažím. Počkejte. Go and do Kamo monster. Shoot the dribbling cooldown. To som nestihol. Dobre. Čo ja byť? Viete čo, ja tam netujem tú lobby. Nebudem behnem. Aha. Tak kámo, ja chcem byť aspoň to level. Ne. Áno, gól. Počkaj, my sme dali gól. Čumím. Ne. Kamo? Čo píšeš zasa? Kamo, nech mi píhaj, je quest, píhaj. Nevíš píhňavať? Kamo, píhaj. Píhaj.
Čo je? Tak, GG. No, GG. Nejaký 70. Aj ma channel. Tak dúfam, že sa vám páčilo toto video. Nezabudnite like, odbej a zdieľať toto video svojmu najlepšiemu kamarátovi. A hlavne, nezabudnite si veriť. Čaute.